Nábožensko-elitná organizácia, ktorá v Rusku pôsobila dlhé obdobie, Athos Brotherhood. Či už náhodou alebo nie, rok 2014 a následné udalosti na Kríme a východnej Ukrajine podkopali moc Atoského bratstva, ktoré predtým súperilo s členmi Divečevského bratstva. Stalo sa tak v čase, keď miestom stretnutia členov Athos Brotherhood bola hora Athos a väčšina z nich bola vystavená medzinárodným sankciám. Pričom grécka vláda im prestala vydávať víza. Výsledkom je, že Divejevské bratstvo, ktoré si nevyžaduje žiadne spojenie s kláštormi v nepriateľských krajinách, sa stalo posvätným centrom a konglomerátom ruskej náboženskej a politickej elity. Toto nie je jediný významný aspekt súvisiaci so začiatkom ozbrojeného konfliktu na východe Ukrajiny v roku 2014. Článok investigatívneho novinára Iana Leonida Bornsteina uverejnené na spravodajskom portáli The European Times, ako aj v časopise o náboženskej slobode a ľudských právach Horka Zama. Sociológ náboženstiev, profesor a výskumník Massimo Introvine, spomente zaujímavý fakt relevantný pre kontext našich príspevkov. Donetská ľudová republika a Luhanská ľudová republika, LLR, sa od svojho vzniku stali jedinými miestami na svete, ktoré robia z boja proti kultom ústavný princíp.